Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Máme tu priestupný rok, v ktorom najkratší mesiac teda dostane ešte o jeden deň navyše a to sa udeje zajtra. Takže pozor, tradícia hovorí, že je v poriadku, aby ženy požiadali muža o ruku práve 29. februára. O podobný krok sa snažila aj škótska kráľovná Margaret, ktorá koncom 13. storočia vydala taký, ako to nazvať, zákon, ktorý, že ak muž odmietol ponuku na sobáš, musel zaplatiť pokutu v podobe nových šiat alebo iného drahého doplnku pre tú odvážnu ženu. To je dobré, to sa mi páči. Pekná téma na úvod a teším sa, že v takejto teda pánskej jazde to budeme komentovať. Páni Milan Kňažko. Samotrnka. Mišo Satmári a Tomáš Hudák. Mne sa tento nápad veľmi páči. To je úplne strašne dobré. A podľa mňa by to malo byť ešte tak urobené, že by ste ako chlap nemohli odmietnúť takúto ponuku v ten deň. Že od 29. Ale až taký trest. No lebo si predstav, no, lebo predstav si, no. Že by pokľakli všetky tie milenky Borisa Kollára. Vieš, že... Teraz si predstav, oni tie... Oni sú zvyknuté teraz kľačať. Si on nemá toľko prstov na ruke, čo by tie prstene musel nosiť potom, vieš. A hlavne si predstav tú svadbu, vieš. Berite si tú prítomnú Izabelu, áno, tú Janu, áno, aj Petru beriem. A tá svadba, vieš, ako to by sa tancovalo do rana, ten redový, to by nemalo konca kraja. Podľa mňa, jemu by do dňa vypadali naspäť všetky tie vlasy, čo si nechal na strehu. Zase parádna príležitosť, že to dorovnáva šance tých škaredých dievčat tam v tých časoch. Žiadna nie je škaredá. Určite nie, ale si zober, že určite boli rodiny, ktoré mali naozaj ošatstvo postarané, lebo keď poklakla taká nejaká beduša, tak to boli šaty hneď a potom zase bývali iní ľudia smutní, že kamarát stretne smutného. Čo sa deje, vieš čo, dcera? Preboha, čo je s ňou? No hrozne je pekná. Vieš čo, vôbec nič nemáme. To je pravda. Ja nie som ženatý. Uh-huh. Ale bol som nás ženatý, ten obrad bol. Ale ten obrad bol v jedálni a moja nastávajúca nevesta ma hneď po obrade opustila a zobrala si spolužiaka z vedľajšej triedy. Uh-huh. A je to taká škoda, lebo ona netuší, že on sa počas poobednejšieho spánku pocikával a jedol pastelky. Na čo si pozývaš spolužiakov krajších na svadbu, vieš? To som nevedel, že ty si sa ženil už na základnej. Museli. Prestaň, lebo nás zase rozsadia. No. Toto je také mnohovrstevné, táto správa, pretože určite si zaslúži poriadnu odmenu každý muž, ktorý povie do očí žene, že ju nechce. Áno, to je veľká odvaha. Na druhej strane, zase ja si myslím, že ešte väčšia odvaha, keď jej povie, že áno, a vie, že tak či tak sa rozvedú. Však 50% sa rozvádza, nie? Ale laik by povedal, že najodvážnejší sú tí, čo sa oženia 2-3 krát v živote. Nie, poviem vám pravdu, to už nie je odvaha, to je absolútna tuposť. Viem, o čom hovorím. No. Počúvajte, mi to prišlo na um, ako si ty spomínal, že teda nie si ženatý. My máme jednu príbuznú, ktorá 14 rokov žije teda vo vzťahu so svojím partnerom. Dve deti už tam sú, ale nezobrali sa. A jej neviem, prečo tak skrslo, že už by sa hádam aj mohli. Tak povedala tomu svojmu partnerovi, počúvaj, nezobrali by sme sa už predsa len 14 rokov. A on sa na ňu pozrela, tak zaujímavo odpovedal, prečo? Chceš sa dať rozviesť?